Toto je, že smrek krásny s veľkým S. Jezus, Jožo, čau, zdravím ťa, čo ty tu? Ale Štefan, no vyberám túto krásny smrek, pozri sa, pre ženu, pre deťurence. Jožo, 20 rokov ťa poznám a na smrek by som ťa netypoval. Ja tu mám takúto krásnu jedlu, hustá, dobrý peň. Števo, víš, čo sa hovorí o jedlách? Že jedla mi zjedla. A smrek je horší ako krek. Chytaj mi strom, nechytaj mi Prajem strom. krásnu tretiu adventnú nedelu. Bojo, to je Ambros, čo má tú alternatívnu ženu. Ten je istoborovicový. Čo páni, pozeráte stromčeky? Viete o tom, že to ničí ekosystémy? Počkaj, Ambrosko, ja ty potom kam dávaš tie darčeky deťom? Pod Monsteru? Normálne pod vianočný stromček, čo mám už 15 rokov, ten istý. Jakže ten istý, to jak musí byť vypelichaný už? Není vypelichaný, krásny, lebo je umelý a chránim tie ekosystémy. Ej, Bišu, čo to povedal, že umelý? Ambros, ty si kokot. Čo, však tvoja žena má umelé cecky a umelý stromček, je 2025. Dobre, Ambrosko, a teda, čo tu akože robíš? No som rád, že sa pýtate páni, pretože ja ich všetky kupujem a idem ich presázať naspäť do Nórska so ženou. No tak ty si čistý chuj. Dobre, Ambrosko, keď tam už budeš v tom Norsku, teda dones prosím ťa jednu čistokrvnú Douglasku. Oj, na tom sa zhodneme. Dobre, a vypadni do piče.